ste mohli zavítať až v Banskej Bystrice a podľa širokého okolia. Sme poctení tohoto nášho a budeme veľmi radi, keď nás budete pozorne sledovať, pretože máme pre vás pripravený najbližších 2 hodinách bohatý program. A samozrejme budeme ešte radšie, keď nám nebudete vstupovať do tohto priestoru, pretože sa bude aj priestor fixmi hlasovať. Zobolať revolvermi, tak ďalej. Takže, dámy a páni, ja si myslím, že v tejto chvíli môžeme začať našou westernovou scénkou. Jednou mi se
Zapáliť a o malú chvíľočku sme tu opäť.